História našej školy sa začala pred 63 rokmi a odvtedy každoročne poskytuje stovkám študentov možnosť, aby sa podľa svojich schopností mohli pripraviť na skutočný život. V záujme toho sa z roka na rok, ba čo viac, zo dňa na deň rozvíja, aby mohla dať študentom čo najmodernejšie vzdelanie na čo najvyššej úrovni. Jedinečnosť našej školy spočíva v tom, že gymnázium je dvojjazyčné, bilingválne a študentom bez ohľadu na ich materinský jazyk poskytuje vzdelanie rovnako vysokej kvality, či už po slovensky alebo po maďarsky. Študenti si môžu osvojovať najrôznejšie vedomosti v moderných a dobre vybavených učebniach. Riešením interaktívnych úloh si v praxi môžu vyskúšať všetko, čo teória iba popisuje. K dispozícii majú najmodernejšiu techniku okrem iného aj v dvoch učebniach informatiky, v ktorých sa nachádza 50 počítačov. Štúdium uľahčuje aj špeciálna multimediálna učebňa vybavená smartboardom, ktorá premení učenie na skutočný zážitok. Okrem toho, je už skoro každá trieda vybavená laptopom a projektorom a študenti môžu voľne používať bezplatnú Wi-Fi sieť. Všetko toto vybavenie výrazne napomáha práci s profesorov a študentom ide učenie takýmto vizuálno-interaktívnym spôsobom ľahšie. Učivo profesori ilustrujú prezentáciami a takto môžu odovzdávať vedomosti efektívnejšie. Počas cvičení v chemickom, fyzikálnom alebo biologickom laboratóriu majú študenti možnosť vyskúšať si trochu výskumnú prácu, či už individuálne alebo kooperatívne. Ako je totiž všeobecne známe, teoretické znalosti bez praktických skúseností nestačia. Vyučovanie spestrujú aj moderné učebné pomocky a modely, pomocou ktorých si môžu študujúci vyskúšať ten ktorý pokus, alebo napríklad logicky vydedukovať, ako treba skompletizovať daný elektrický okruh. Veľkú tradíciu má v našej škole šport, najmä basketbal, v ktorom každoročne organizujeme viacero turnajov. Pre milovníkov športu je k dispozícii posilňovňa, stolnotenisové stoly a mnoho športových krúžkov, medzi inými basketbalový, futbalový, plavecký a šachový. No a pre tých, ktorí sa chcú naučiť španielsky, francúzsky alebo rusky, alebo zlepšiť svoju angličtinu a nemčinu, sme otvorili jazykové kurzy. Okrem toho sa naša škola zúčastňuje aj celoeurópskych projektov, ako napríklad Comenius Project. Získali sme tiež nemálo cenných úspechov na viacerých významných súťažiach. Som hrdý na to, že môžem byť študentom Štúrovského gymnázia a takto cítime my všetci. Byť gymnazistom nie je len stav, ale životný pocit. Takže presvedč sa o tom na vlastné oči, alebo navštív našu webovú stránku. Srdečne ťa očakáva Štúrovský gympel.